Čaute, nachádzame sa na Terryho chate a v dnešnom videu sa pôjdeme pozrieť na tretí najvyšší štít vo Vysokých Tatrách, ľadový štít. Príroda, to je chrám. Startujeme v Starom Smokovci a po zelenej turistickej značke zdolávame postupne Hrebienok, Zamkovského a Terryho chatu. Celkovo prejdeme približne 23 km a nastúpame skoro 1700 výškových metrov. Oproti pred nami ľadový štít a malý ľadový štít a my pôjdeme hore do sedla, ľadová priehyba cez ľadového koňa na ľadový štít. Po krátkom oddychu na Terryho chate ideme zelenou turistickou značkou až k veľkému Spišskému plesu. Na tomto mieste opúšťame značený turistický chodník a vchádzame do neznačeného terénu. Pokračujeme kotlinou 5 Spišských plies a na jej konci začneme stúpať do sedla ľadová priehyba. Je tu inak dosť mužikov, takže zatiaľ je to príjemne schodné. Nestratíte sa. Sme na konci kotliny 5 Spišských plies a začíname najstrmšie stúpanie do sedla ľadová priehyba. Zatiaľ, ako vravím, pekne odmužikovaná celá cesta. Musíme ísť hore do sedla ľadová priehyba. Po 40-minútovom stúpaní cez súťovisko prichádzame do sedla ľadová priehyba. Z batohu vyťahujeme prilby a lano na prípadné istenie a vyrážame na posledný hrebeňový úsek. Hrebeňom pokračujeme mierne náročnejším choďákom až k miestu, ktorého sme sa na tomto výstupe obávali najviac. Ľadový kôň je približne 20 metrov dlhý, úzky a značne exponovaný hrebeňový úsek zložený z ostrých kamenných blokov. Treba tu byť mimoriadne opatrný a sústrediť sa na každý krok, pretože v prípade pádu vás čaká z oboch strán viac ako 300-metrový kolmý pád. Určite sa však neoplatí zbytočne stresovať, pretože na ľadovom koni je veľa chytov, vstupov a dá sa prejsť bezpečne aj bez zaistenia sa lanom. V každom prípade to ale neodporúčame každému a ak nemáte skúsenosti, je na mieste sem ísť s horským vodcom a zbytočne neriskovať. V dolaní ľadového koňa sa nám otvorili nádherné výhľady na okolité štíty. V pozadí môžeme vidieť kolový štít, pred nami baranie rohy, lomničák, no a my pokračujeme kolmo hore na vrchol ľadového štítu. Thank you.
Po približne 5 hodinách konečne prichádzame na vrchol ľadového štítu, kde je okrem nás aj kopec poľských turistov. Ľadový štít sa nachádza v hlavnom hrebení Vysokých Tatier a po Gerlachu a Lomničáku je s výškou 2627 metrov tretím najvyšším tatranským štítom. Sme na vrchole ľadového štítu, najťažší úsek bol ľadový kôň, ale dá sa to prejsť, je to viac menej morál. Prvý písomný údaj o výstupe na ľadový štít sa zachoval z roku 1835, kedy výstup podnikli traja berlínski vysokoškoláci. Prvou obeťou ľadového štítu bola barónka Midnachtová zo Stuttgartu, ktorá 23. septembra 1911 v alkoholickom opojení po oslave výstupu na vrchol počas zostupu na hrebení stratila rovnováhu. S oslavami radšej preto počkajte až po bezpečnom návrate na Terryho chatu. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ma podporiť lajkom a odberom, aby ti v budúcnosti neušiel žiadny nový obsah.